Zápas pravdy čaká na basketbalistky Gudenžo z Košice vo francúzskom Bourges. Súhlasí s takýmto prívlastkom Zuzana Žierková? Tak zápas pravdy určite to je zápas sezóny, pretože je to posledný zápas, rozhodujúci zápas pred Final 8 a rozhodne sa, kto tam bude, takže samozrejme. O koľko sa tá situácia možno oproti tomu predchádzajúcemu druhému súboju, kedy naozaj hráčky Gudenžo museli a Bourges mohol, tá situácia pre celé družstvo žltomodrých zmenila. Predsa len opäť je tá pomyselná lopta na strane Bourges, alebo je to niekde v strede? Tak viete čo, my vieme, že dokážeme s nimi hrať, to sme ukázali v stredu, v piatok, bol to super zápas a možno tá miská váh sa teraz nakloní na našu stranu, tak uvidíme v stredu. Je to rozpoloženie vnútorné v týme také, že nevieme nad Bourges len vyhrať, ale dokázali by sme ho za istých okolností aj porážať, napríklad dvakrát po sebe? Tak neviem to povedať, takto pred zápasom prvýkrát sme to už urobili, tak ja verím, že v tom budeme pokračovať a vidíme, že aj Bourges robí veľké chyby a nie je to taký komplexný tým, keď sú nervózne. Takže treba tak super začať, ako sme začali piatok hrať. Je možné nejakým spôsobom odhadnúť šance Košičaniek? Vždycky sú 50/50. Dvaja super, jeden vyhrá. Teraz by hádam bolo treba zopakovať dobrý nástup, pretože zatiaľ sa to potvrdilo. Bolo to tak vo finále Stredoeurópskej ligy, bolo to tak aj v ten piatok v druhom zápase, že naozaj tie úvody asi rozhodujú v tejto minisérii z Bourges. No je to tak, samozrejme, že tie začiatky sú asi pre nás najdôležitejšie, aby sme sa chytili, ale aj keď vtedy v tom Bourges sme mali na to, aby sme ich zlomili, len sa to bohužiaľ nestalo a zápas trvá 40 minút a aj keď nezačneme zle, treba bojovať až do konca. Našiel sa ten recept v piatok v Steel Arene na to družstvo, alebo predsa len aj teraz bude platiť, každý zápas je iný a možno bude treba vymyslieť zase niečo nové? Recept je hrať našu hru z dobrej obrany do rýchlych protiútokov a dať o jeden bod viacej ako super. Streľba bola kľúčová v tom prvom zápase, v ktorom sme neúspeli, aj v tom druhom, v ktorom sme dokázali si pomôcť, možno aj strelami spoza oblúka. Bude to tak aj teraz v tom najrozhodujúcejšom súboji? Nie som veštica, ale určite nejaké strely spoza oblúku pomôžu k víťazstvu, takže jasné. A sú nejaké v zálohe v prípade konkrétne Zuzany Žierkovej? Dúfam, že áno.